Dobrý deň. Dnes by som chcel zverejniť krátke video nadväzujúce k včerajšiemu videu, a to k tvrdeniam Mičiana a Cabuka, kde prokurátorka Vrabcová, okresná prokurátorka Žilinskej prokuratúry tvrdí, že nám boli predložené ponuky na odkúpenie pozemkov našich rodičov. Čiže moja matka sa vyjadrila k tomuto tvrdeniu, že to vôbec nie je pravda. A taktiež by som chcel poprosiť Vladka Marša, ktorý ma dnes navštívil, aby sa taktiež vyjadril k týmto tvrdeniam týchto verejných činiteľov, ktorí z môjho pohľadu maria spravodlivosť a ohýbajú právo a porušujú trestný poriadok, kde pán Maršo a rodina Maršová, kde sú priami svedkovia a priami dediči, neboli vypočutí k týmto skutočnostiam, čo napadáme už cca pomaly druhý rok. No Vladko, prosím ťa, ako to bolo s tou ponukou? Ponuka nebola žiadna. Sestra mi hovorila, že sa dohodla s Mičianom, že príde, že Mičian nezavolá s tým, že spoločne konzultujú tú zmluvu a že tam chcia nejaké úpravy. No samozrejme, že žiadne úpravy sa nerobili, lebo neohlasili sa sestre a tým pádom podpísali zmluvu s mamou. Takže bola obidená. Totálne obidená. Žiadne ponuky, teda už som spomínal, neboli. Totiž to je normálny podvod na staršiu ženu, ktorá už... Cenou prišli ako s hotovou vecou. Cenou prišli ako s hotovou vecou, takže takéto je vyjadrenie. Tieto všetky podrobné skutočnosti budú zverejňované vždy po každej nejakej komunikácii. Naposledy nám prišlo opäť prokurátorkou Vrabcovou odmietnutie, už po druhýkrát odmietnutie stíhania prokurátorkou Vrabcovou, kde klame priamo opäť v tomto odmietnutom uznesení, ktoré tento týždeň určite pôjde na preskúmanie do Žiliny krajskou prokurátorou, kde táto Vrabcová tvrdí: tento Cabuk pri podpisovaní zmluvy povedal mame. To som mal ja tvrdiť vo výpovediach, že dobre urobila, že to predala, že má aspoň niečo, lebo družstvo to berie, alebo bude brať. Kde som to aj počiarkol, na čo ja tvrdím, že toto som ja nikdy v živote nevypovedal. Tieto osoby prišli za našimi rodinnými príslušníkmi s tým, že ide byť komasácia a že štát bude vyvlastňovať pozemky. Nie, že družstvo to bude brať. Čiže toto uznesenie na základe toho, že sú to samé klamstvá, nie je preskúmateľné. Čiže opäť ide o nejaké marenie vyšetrovania. Alebo sama prokurátorka tvrdí, nakoľko je už Ďurec a Maršová zosnulí, nie je možné preukázať, že skutok sa stal. Ja sa pýtam, prečo výsluch 93-ročnej ženy a 68-ročnej ženy telesne postihnutej prišiel až po vyše roku a pol na 4 moje upozornenia a výzvy. Čiže ide tu o jasné a cielené krytie Mičianovej, ktorá je napojená na stranu Smer. Toto je z môjho pohľadu. Mala tu byť s nami aj Ďurcová, že nejako to nevydalo. Ale na budúce možno, že sa dostaví. No, máme tiež naponáhlo a nie je dosť času na to, aby sme to mohli všetko rozvíjať, ale uvidíme, ako sa vyjadri krajská prokuratúra a potom budeme konfrontovať všetky dôkazy, ktoré predkladáme momentálne krajskej prokuratúre s jej odôvodnením. Lebo sú to dôkazy, ktoré ešte nechcem zverejniť a sú tieto dôkazy nepriestrelné. To je asi všetko z môjho pohľadu. Ďakujem vám. Dovidenia.